Čaute, tu je Azuhat a vítajte pri pokračovaní zo 7 Days to Die. No a ja som si tu odložil veci, pretože mi bolo teplo a musel som si ich niekde dať, čiže teraz si ich naháčeme na seba naspäť. A tak, čiapku. Fajn. No a pokračujeme tam, kde sme skončili. To znamená, ideme ešte polutovať nejaké tie veci. A potom sa odtiaľto poberieme domov a skúsime si ukraftiť nejakú tú zbraň. A takisto by to chcelo ale náboje, keď už sme pri tom. Ja sa to rovno nejak... Shiftom? Jop. Super. Shift, tak. Výborne. Tu by sme mali, no a poďme von teda. Musíme si spraviť potom tú forge doma. Pretože tú sekeru potrebujeme, alebo nájsť benzín, jedno z toho. Môžeme zobrať, ne? Fajn. To vyhodíme preč. Tak a bežíme odtiaľto. Ešte prezrieme pár barákov, či nájdeme nejakú zbraň v celku. Kde ešte tu bol taký veľký? Tamto, ale... Až jak sme na tom na mape. Tam vzadu je niečo veľké, tam. Tuná. Tam je tuším obchod vzadu. Ale najprv mrkneme tuná do toho kamenného. Sýr. Poď sýr. Ešte žije. Už nežije. Tak. Nejaké... O, pivo. To bolo... Tu na. Pivo dobré, pivo dobré. Ďalšie pivo. Nič. Dajme si ešte jedno pivo. Tak, čo máme tu na... Hop! Super! Super, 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 super. Poďme hore. Nič. Mrkneme sa sem. Som čakal od tohto domu trošku viacej teda. Á, tam sa ide hore. Hore, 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 to by mohlo byť zaujímavé. Okej, toto nepotrebujeme, takéto veci. Vody máme dosť. Krabica nič. Kód myslím, že mám. Jop, potom sa aj 600-kový, čiže... Ideme ešte na strechu. Nič. Ani mŕtvalo tu není nič proste. Na čo to taká strecha? Dobre, bežíme ešte do toho druhého veľkého, čo sme videli. Mapa, mapa, mapa. Tam vzadu je niečo veľké. Prezeráme auta a tieto maily. Možno by tam mohli byť nejaké recepty na zbrane. To by bolo ideálne. Nič. Papiere v aute. Povedal som, že auta mám vybrať však. No to vyhodíme tak. No druhé som tuším. Á, kašľa na to už. Toho vie, kedy sem zase pôjdem.
chainsaw veci na motorovú pílu, aj keď motorovku máme, ale radšej niečo vyhodíme a dobriem si to. Viete čo, antibiotik máme plnú riť slova, čiže fajn, tu na vyhoďme. No a tu nás sme, a tu nás sme boli vlastne, ale neviem, či sme boli vnútri. Asi áno. Ale určite sme toto nevylutovali všetko. Pretože sme nemali na to čas. Ja sa dobre pamätám, tieto knižnice. Fajn. Čo vyhodíme? Toť otázka. Dajme si jedlo možno. Jop, nemáme jedlo. Takže môžeme... Môžeme jesť a jesť a jesť. Fajn. Preč s tým, napijeme sa. Fajn. A teraz tu na niekde som mal toto. Naužme sa to. A vyhoďme toto. Toto. Dobre, z toho to už tiež nič nebude, čiže to vyhodí tiež. Ďalšie knižnice. Nič. Nič. Recepty na zbrane, poďte, poď. Nič. O! Na motorku. Výborné. Dobre, môžeme to vyhodiť. O! Na AKčko. Jo! A na to nemáme určité diely. Na to mám akurát tu jednu časť, čo mi padla teraz. Tento receiver. Ale môžeme sa pozrieť, čo na to treba aspoň. Potrebujeme stock, potom AK parts, AK barrel a flashlight. Dobre, dobre, dobre. S tým dokážem žiť. Naučil som sa to znovu. Neviem, aké to je možné, ale... Vadiť mi to nevadí. Okej. O! Iron helmet. Okej. Ešte nejaké recepty. Tam sme boli. Asi hej. Nás sme neboli, ale neviem, čo by tu mohlo byť také, čo by ma... Ne... Oh! Tak toto áno. Toto áno. Nepotrebujeme. Máme plnú tiež riť. Op, záchod. Možno zbraň. Ne. Druhý záchod. Nikto neschováva zbraň v záchode? Už? Pivo beriem. Ticho. Je to tu kľúči do videa, no ne? No nie. Dobre. Okej. Máme sa mrknúť tým smerom, ešte tam sme neboli. No pôjdeme potom domov a... Po ceste musíme zabiť nejaké zviere a zobrať kožu, aby sme si mohli vyrobiť tú forge. Ticho. Á, sakra. Mŕtva. Už som myslel, že není chvíľu.
Som čakal, kedy padne na zem a nič. Okej, obidve sú mŕtvé, potri grill. Grill. Okej. Okay. Whatever. Whatever. Pozrieme sa aj do tohto. A pozrieme, keď už sme tu. Keď už sme tu. Čo sme boli? O, oh, lietadlo. Ideme pre drop. Tam. Bež, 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 bež. Viete čo, dáme si pivo na cestu. Aby sme mohli dlhšie bežať. Výborne. A bežíme. A bežíme. Len neviem, či budem mať dostatok miesta. Mohli by tam byť zase viaceré tie dropy, keďže to vyzerá, že padajú na jedno miesto. Tu nie je jelen, ale... No, budem ho naháňať pred sebou možno. Jak sa vyhol tomu zombíkovi. Punťa, stoj! Mám ťa. Tak, ten drop je celkom daleko, teda. Musím povedať. Ty brďo, to je fakt daleko. Ale zase myslím, že ho stihnem v pohode. A rovno sa popzeráme po okolí, či tam nie sú nejaké ďalšie. Keďže pri tom, čo sme boli teraz, tak sme našli hneď aj druhý. A toto sú tuším tie jamy, kde som bol. Kde som vtedy padol. Musím si dávať bacha. To znamená, že by tu mohol byť aj ten ďalší drop, pretože sem som bežal pre ten drop. Ty bre, tu je zombíkov a zombíkov, čo sa tu deje? Čo sa to tady deje? Ideme ich zabiť. Ja nás tu neotravujú. Ježišmaria. Fúha. Počujem ťa, kde si? Musím si ešte zobrať tam, co čo tam bolo. Vyhaďme toto, tých máme aj tak ponuriť. Ne! Prečo? Sakra. Axe. Craft. Myslíte, že keď rozbijem ten strom, že to padne? Sakra. Skoro mi to padlo na hlavu. Auger schematik a exploding crossbow bolt. No to je zaujímavé. Odložme si toto. Moment, čože už to zmizlo? Som to nezobral celé. Sto wood. Wood, wood. Prečo tu je všade wood na zemi? Mohli si ešte zobrať schematik na auger. O, tak kašľať na to teda. Pozerám tu naokolo, či nevidím ešte bednú, ale... Nevyzerá, dobre. Troška máme teraz bežať. Tým smerom. Tým smerom a ideme domov, pretože už nemáme miesto, kam dávať veci. Aspoň si vyložíme tie... Čo máme? Tu nemáme pištol. Na ktorej máme celkom náboje. Môžeme vyskúšať niekoho zastreliť, keď nájdeme po ceste zombíka, napríklad tu na... Fuck! Skoro som padol. Moment, moment, prasiatko.
Potrebujem kožu, daj mi kožu. Dobre, toto všetko ma ostatné môže vypadnúť, to mi nevadí, akurát tú kožu potrebujem. Kde máme? 9, fajn, bežíme. Bežíme, bežíme ďalej. Porobíme cvak, čo? Cvak. Už som myslel, že nie je mŕtvy chvíľu. Cvak, hop, vedľa. Urob sír. Urob sír. Pardon, netrafil som. Ale urobila sír. Dobre, jedlo máme, myslím, že doma dosť. Vyskúšame zložiť nejakú tú pušku upilovanú brokovnicu, keďže na iné nemáme recept okrem, myslím, že ešte pištole a AK-čka Kalašníková, ale na ten nemáme, myslím, že item, iba ten jeden. Tak, povedz sír. Haló, povedz sír. No vidíš. Wow, to ma trafila. Sír. Whatever. Whatever. Ideme domov. Keby sme ešte po ceste našli nejaké zviera, aby to nebolo zlé, nejaké prasa alebo jelena. Ale nebudem ho strieľať pištolou. Dostane nám... Dobre, 25 nábojov. To vyhodíme. Okej. Ahoj. To bol jelen, ale nebudem ho strieľať v meste. Keby som všetkých zombíkov nalákal na seba. Automaticky, urob sír. Sír. Tie stovky hodín v CS-ku sa vyplatili. Shotgun stock, to potrebujeme. A máme lepší, ale... nepotrebujeme, máme lepší. Cvak. Iron shovel. Fialová. Kamenu máme miliardu doma. Neviem, čo som to vôbec šporil doteraz. Mrkneme do schránky. Nič. Tu urobíme cvak. Poď sem. Urob sír. Sír. Urobím ho za teba. Ó, tu nás sme neboli. Ideme sa tam mrknúť. Moment. Moment, mám tu dobrý loot, teraz to tu nepotrebujem. Ty brat, ten skáče. Hovorím, že tu mám teraz... Som posral. Musím niečo vyhodiť a rýchlo zobrať to akáško. Eš, ne. Panikáril som. Toľko k tým stovkám hodím v CS-ku. Dobre. Myslím, že sa zahráme radšej na Robina Hooda.
Chcem to tu ešte prezrieť, keď tu je toľko tých bední. Nechcem to tu nehávať už. Sestrička. Kramárov. Pozrite, vždycky tu niečo proste nájdem. Máme pištol parts? Nemáme. A painkillerov máme kopec. Toto first aidu. Oh, pištol. Yes. Náboje do pištole. Yes. Vyhodme alkohol, zoberme pištol parts. Pištol grip. Máme pištol grip. Máme lepší. Shotgun, 600-ka. Vymeníme za tento. Ešte tu bola niekde tá bedna. O, tu bola hunting rifle, ja som si teda nevšimol, aj s nábojmi. Yes. Čo vyhodíme? Fuck. First aid. Šla na to. A bež. Bež, ideme domov. Máme 18 hodín. Najvyšší čas ísť domov. Aby to tu trošku zase preťahlo. To je horda. Pokiaľ sa nemýlim, tej sa vyhneme. Skúsime dobehnúť domov bez toho, aby nás vyčúchala. Dáme si toto, aby sme mali stavinu. Máme pušku, yes. Ďalšiu pištol, to je už druhá. A ideme skladať zbrane domov a postavíme forge. Keď budeme mať materiál, uvidíme. Uvidíme. Tam hore mi ukazuje, kde máme domov, našu hobitiu noru. Takže stratiť by som sa nemal, pretože to je tak ďaleko. Čo väčšie. No je mi teplo, 102 stupňov. To za stupňov to je celkom dosť, ne? Mal by som byť mŕtvý? To budú tie druhé, tie Fahrenheity, či čo to je. Som povedal úplnú blbosť, ale nevadí. Nevadí. Tak, tam už vidím našu noru. Ešte dáme dole jelenia. Kamarát, sto... Takhle nemáme šípky. Are you fucking kidding me? Padol? Alebo žije ešte. Som ho trafil, ne? Nemáme... Ajajaj, vodu potrebujem. Žije ešte. Chcem tú kožu. Fajn. Kožu, nič iné nepotrebujem. Kožu, poď. Výborné. Ešte jednu, poď. Prešla na to. Ideme do našej nory. Skúsime kraftiť veci. Máme batoh? Kašno, už na to už nemáme. Moment, tu má. Hop. Krafili sme. Fajn. No. Teraz... Do tejto česty budeme dávať tieto náboje, zbrane a toto. Aha, nie tečkom jak v arku, ale shiftom. Toto nie je zbraň. Toto tiež nie je zbraň. Tak.
tieto party si ale môžeme dať sem. No a poďme sa na to pozrieť. Takže toto je hunting. Hunting, budeme to dávať postupne. Shotgun, pistol. Shotgun. Pistol. Magnum. Shotgun. Hunting rifle. To je hunting rifle celá, čiže to si môžeme dať sem. Shotgun. Hunting rifle. Magnum. Magnum, že by sme si Magnum odložili. Shotgun receiver, to je toto. Shotgun barrel, AK-čko. Hunting rifle receiver, pistol. Pistol barrel. Shotgun SMG. Rocket launcher. Tak shotgun. Shotgun. Hunting rifle. A toto je pištol a AK-čko. SMG je tu. Čiže máme to AK-čko, Magnum. Všetko na pištol, na SMG-čka, shotguny. Fajn. Moment, ale toto je shotgun short a shotgun stock. Ideme niečo vyskúšať zložiť. Chcelo by to možno, máme tu náboje na shotgun, čiže poďme si skúsiť zložiť shotgun. Najlepšie máme tento stock. Op, som nechcel. Máme tu tento stock. Tento barrel. Receiver. Parts máme tieto modré najlepšie asi. A potom tu máme tento ďalší barrel. Ale toto je short barrel a má toto je short stock. Máme normálny stock a potom short stock a máme normálny barrel. Moment. Poďme sa na to mrknúť. To znamená toto. Ale flashlight nám bude chýbať tak či tak, lebo nemáme žiadnu. Čo je škoda trochu. No, keby sme mali flashlight, tak zložíme. Inak takto asi nezložíme nič bez tej flashlighty. Nevadí. Moment, kde mi zmizli tie veci? Haló? Nevadí. Bez flashlightu asi nezložíme nič. Je dobré vedieť, ale máme tuto hunting rifle, máme pištol. Keď túto pištol rozoberieme niečo možno, no nemôžeme ani rozobrať. Ale máme iron shovel, máme tento wrench. No a poďme si urobiť teda animal hide, trubky. A čo ešte treba na forge? Stone máme a lump of clay z bellows. Bellows. Tak to máme. A teraz už mi chýba iba toto. A. Lump of clay, toto. A môžeme si vyrobiť forge, konečne. Toto bola tá výhoda toho minulého domu, že som si to nemusel vyrábať, že to tam rovno bolo. A tu som si to musel vyrobiť, ale nevadí. Aspoň to je zaujímavejšie. Ten sekund. No a keď už budeme mať forge, tak si zoberieme všetok tento iron. Lump of coal. Iron. Iron. Kopec ironu potrebujeme. Iron a iron. Nevidím viacej, nevadí. Dobre. Poďme dole. Dáme si to dole. Forge. Začneme pomaly stavať, čiže forge, forge, forge máme tu a dáme si ju asi ju dáme môžeme sem tak výborne. No a týmto to zapálime a dáme tam iron.
Teda sa nám bude robiť iron a potom si budeme z toho vyrábať moment, access on. Aha, toto budeme potrebovať na forge. Forge iron. A potom si normálne vyrobíme fire axe z forge ironu. Takisto aj tento. A to je steel. OK. Čo ešte máme zo steelu? Steel pickaxe, to je asi najlepšia pickaxe v hre, keď nerátame auger samozrejme. No a dvere. Tieto sa budú určite hodiť. A ešte sú tu lepšie dvere, myslím, že vault, door, toto. A to povieme forged steel. Forged steel, na to potrebujeme, ale to by sme aj mohli, ale potrebujeme na to recept, ktorý nemáme. Čiže zatiaľ len toto. A nemáme clay. Už máme clay, dobre. Necháme to tu takto kraftiť a na budúce budeme pokračovať, keďže video má už 32 minút. No takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, comment, subscribe, zdieľať video. No a pokračujeme na budúce, majte sa.